Takže zbranie len z boku Hero Academy, jasné čo? A pikica. Sa. On to zobral vážne, dobré. Haló, haló, čau Bobek. Jaká je šanca, že som po tretíkrát s tebou? Neviem, veľmi malá. To Úplne ja už neviem, hrať. normálne, Nazdar, ale ale nikde. stačí do najnovšieho videa, ktoré máš pripnuté, napísať Sonic od Fortnite. V priebehu streamu budem 34. losovať kolo šťastia, keď padne tvoj nick, tak vyhrávaš gift. Chlapci ste tu, prepáčte, ja Random idem mi to von. dáva, čiže ja za to nemôžem. Ani ja, Denis, spadaj už. Idem. Oh, Pekne, Matie, za čedia. Kam sa padá? Kam len chceš? Kam len chceš? ale používam len deku sme zničiť, či Zero Academy, Pickaxe či za tie z My Hero Academy, presne tak. A všetky shieldy a healy. zase takto zabije, tým také neviem, akože. Nevadí, Potom keď ma niekto zabije so zbraňou, ja si zoberiem strandov a hotovo. Denasko má asi šťastie na toho Bobka. Ono, no. Ja už príde Pekne. chlapík. Ja už príde chlapík, taký týpek, ja budem dať. Za chvíľu. Nízko. Ja to zdvíjam hore, len z toho sú metky, ty. Ale po mne je taký typ, ktorý ma už pitexoval. Asi Eh? boli po mne už. Tam príklad je bek. To je bot. Nezabil bot skoro. On použil zbrane. Čo spraviť s tým botom? To je týpek u nás. To je týpek ináč. Ja potom na ňoho. Bože, mi to zobral automaticky zbrane. Ten bot, bože. Není Poď to už... preč. Daj som sa sem deku smeš. Tak sa vymeníme. Nebo... Mne to je jedno, tak si zoberiem tú gulu. Doraz ho. To je týpek rovno pri mne. Mám to, mám to. Dobre. Znič ho. Dobre, za koľko si mu dal? On akurát skočil a kde mu sa to neobralo. On akurát Áno. skočil a nedal. Tornátor. Bože. Kupuju, ať tu je, tu je, tu je, tu je, dole. Zabíjá lamu. Obličej, bílý usmívající se obličej. Toto si zoberám. A to všetko to si zoberám. Spre si zoberám. A ty nemáš žiadne healy, ja tu mám úplne zaprázdnený celý inventár, ale ty nemáš nič. Ja som spokojný, ja mám dve malé medkity, dva veľké, dve modré ryby. Denis, tam, tam. Dobre, tam. dobre. Tu po nás postela. Tam je typek, tam je typek. Ty boti po nás dajú. No, hitni ho. Pozri. Chudák, jak tam plakal, Oliverko. Chudák. On mal pizzu, mal pizzu, mal pizzu. Ber to pizzu. Oliverko, to bol Oliverko, preto... No, takže ne, neobmedzené to máš v podstate. Denis, nie, kdybych vyhrál tu máš 3 použitia, ale keď ide, použiješ jeden, tak potom musíš počkať nejakých áno. 10 sekúnd, alebo za toľko, aby si mohol použiť Kľudne, ten môžem druhý. počkať. Môžem tak spraviť, dobre. Dobre. Ja som, mám, som spokojný. Môžeme ísť ďalej. Ale fakt, tí niektorí ľudia, ktorí ten deku smeč proste ma nebudú. A mne povieš. On dáko spôžila deku smeč, tak to, tak to, tak to, no. Tak to, tak to, tak to, tak to, tak Kde si? Tu, tu teda. Čo byť? Ostan tu pri stene. Dobre, dostal. Kam ideš? Ja to používam, ale tu nikto není. Pak podrží poli 134. Denis ako Denis. To zavolá, nemám pištolku. Koľko je to nie, vlastne ja banán army? Ja som dead, Nebud ja dead. Nebud dead. Ja som spadol do rieky, lebo mňa ten týpek odrazil s tou mytikou, ale ja som myslel, že budem dead, ale stalo som tam vždy. Držal si to. Aha, tu je domča cesty.
Ano. Hej, pozwól mi pola skinął. Ciao. Hej, Denis, používaj tie rukavice na ostrove, lebo ono to uberá damage, keď dáš follow, Denis. Ano. Hej. Dobre, dobre. Hej, ja si nebudal veľkú, keď teda tu. Ty som zobral? O, ďalšie, čo ty? Ty prídal. Daj, rukavicu! Ale... Nestiel som. No, ďalšie, ide som. Šupni ho. Jak vám šupnem, keď nič nemôžem mať? Ďalšie to kusím. Uhol som sa. No nie. Ja som to dostal, poď. Tam dade mi mal byť tento. Tam dade mi mal byť... Neboj sa, neboj sa. Ty si dole, že? Mhm. Ten typ je svoje pána. A neviem, či to bude dobre tu dávať, keďže... Ja som byl. Dobre, nevadí, kašne na to. To bolo to šmíka, takže... Tam po nás strieľajú NPCčka. Vidíš, čo sa to šmíka? Ešte... Daj pozor, daj pozor! Ne, on jede na teba, jede na teba, jede na nás. Poď tam, poď, zober ma a choď tam. A choď tam, lebo tam to bude šmíka. Hej, hej, hej. Ty máš 4 šmíky, ja mám len 2. Rýchlo, rýchlo, poď, poď. V pohode! Dobre, no, ja mám 14. A nejaký ďalší dekus mi tu bude káva v lesu. Dobre, nás sme clear. Tak to je po nás ide. Nie sme. Mal si to revolovať. Ja som tak. Vadí. To bude problém toto. Dobre, na tvoju reboot kartu. Taký ty pri tom píše, že si on ťa nezabil. Aj keď nechápem tomu. Že Denis, ale ja som ťa nezabil, halo. Nechápem. Že Bobby má test s kontrolou. Ja nemám nič pod kontrolou. Pekne si sa uhol. No nie idú po tebe s okrivami. Idú. Ja neviem, keď ťa spekulujem, že to máš nabité, alebo nemáš. Denis, tam je jeden typ, ty šiel, že radí ti odstanú, že ťaže toho Jarka, Jarko Kuo, či no. To volá, ale že vraj on ho zabil, že ťa zabil ten Mario Matej. Ale on po mne strieľal tiež. Aha. A to je, jak toto mám ako sú vyhrať, keď si poviem, mi to nemá nejde kusneš. Denis Wolfik sa ťa pýta, že čímže ísť s tebou. Možno potom, dobre? Mhm. Tam veľa typkov, takže ma asi nerobotneš. To bude aký stream sa nedarí. To ma asi nerobotneš, lebo tam to príde typkovať, takže... Nic toho. Wolfi, Oliverko, chce ísť s tebou hrať. Budem aj ja hento použiť. Dúfam, že si to vyplýtval poriadne. Dobre. No pôjdeme potom tu Simona, alebo ne? Vidíme, dobre. OK. Jasne. Ďalší typek sa opýtal, že či budeš točiť. Áno. Zlaté. Tam je už, Denis, za tebou je reboot, no tam. Tam som ti... Jebože, tam je tých typkov. Tá podľa mňa nikto už nemá z nich ani deku smeš, takže... Neviem, jak to pozabíjate.
To było ciasne. Denis, ja na to mieście by som tu mytiku dal preč. Vyhodil by som ju, lebo teraz ja neviem, mi nepomôže, lebo to neoberá damage. A zobral by som namiesto toho také healy. Potom, jak proste budete už v tej poslednej zonde, kde už proste budú na celé mape zóna, tak aby si mal veľa healov, aby si sa vedel healovať. Ja si myslím, že to ešte pomôže. Tak hej, ale... Podľa mňa. Nepýtaj sa ho to zavináč GM Husty 14, nikdy nikomu na túto otázku neodpovie. To je taká vec, na ktorú neodpovedám chat. Mhm. Akože odpovedáš, ale tak, že... To je jediná odpoveď na to. Pekne, jobu, že tam tých typkov je. Všetci budeme len ladovať. Nikto tam už to nemá. Nemal som to použiť a mal som si nesom na koniec hry. Mohol si, mal by sme inú výhodu. No. A nemali sme ísť na ostro, lebo tam by sme boli ešte židia krali. Uve, ak ide po tebe. Roblox chce, aby si mu povedal všetko najlepšie. Sekundu Roblox, to hrám a budem sa ti úplne venovať. Nie, nie, žijem, milý. Durko Garaj. Ak sa budem pýtať, či sa točilo, tak sorry, lebo raz to vypnem a potom zapne, lebo som preč. Dobre. 13 ľudia žijú. Oni chcú s tebou... Tam typek zabíja autom. To znamená, že auto sú zakázané. Mhm, alebo len jazdia, ale videl som asi zakovať hitov. Alebo som tak vyzeral, že? Prevadí, chlapci. Podrži sa na to. Ten most, ten vyzerá brutálne. Mhm. Aj tam, na pravom. Ja, už sa tam búchajú, už sa tam cápu. Hlavne na ten most nechoď, lebo keď pôjdeš na ten most, tak oni ťa môžu s tým radovcom toto odstreliť a dajú ti nebič. To je zesty. No to je zestavačka. Hej, podľa mňa to je zesty, lebo pôjde a tak. Možno mňa vyberal Pikexu, Heizlík. Zesty. To aké adové bitvy tu máte? Hu? Som clear. Zober si tie rybičky, tie flopera. Abo, neviem. Ale on to zase musí kúpovať. Mohol si povoliť aj toto druhým veľkým tam. Že dekusné, to veľké vrama to preto. Jak to tu pekne vyzerá. Ale hej, ty radol, to sú toľko pekné, keď to mi to tak veľa. Stále nás je 13. Mhm. Tam jediné tykoje môžu zomrieť len na zónu, takže... Ja som clear. Lebo nikto nemá už dekusné, podľa mňa. No typek má shockwave v launche. No, to je dobré, to je dobré. No, môžeš odstreliť typko do zóny. Vidíš, že to teraz ustreli po zóny, tak ja pozor. Utekaj čo najďalej. To je noob, podľa mňa. Toľko tam je typkov, to je nejaký film. Hu. Tak nejaký film mi zera, že sa tam beháš a postredí, čo tam behajú a vyhýba sa. Hu, dobre, nevadí. To má dobrá po 10. Po 10. Roblox to je hra, kde môžem použiť len ten dekusmeš a tie ľadové rukavice. A Denis, tiež za koho opikuj do zóny, lebo to obral už takom dosť. Taká to opitka som mohla tým zniť. Čo ti peče? Ale fakt... To je v Kelly. 12 typkovia, jeden zomrel.
Dobra, są spokojni. Kisa, kisa do tej... Już się. Ale idzie zona tak za mną. Aha, tak nie idzie. To się nie podobało. Musisz opinkować gdzieś niekoło do zony. To jako ten deskipy. A faktu zona UB, jako że tylko do. Pół? Dobre. Chodź, żeby daj si. A ja już sobie myślą, my już sobie myślą. Tamo. GG. Ja są nie zabudął. GG. Akurat jak to napisał, ale że si myślę, to wygrasz. Tak. Nice. A to jest IOD. Ja i tak to nie było, że si to było potem rok tete. Tak nie wiem. Teraz znowu, no. I tam gdzie tak leży. Boże, tam jest ludzie. Prečo ma Rocket Ram? Tego zabanuj. Asi Sof to napísala neskoro hlasitě. Ale to kto použije ten Rocket Ram? To gre alias. To sa potom spojilo. Ale možno na movement, ale to podal si, že úplne... Ale aj tak nemôžeš. No. Keď budem na ďalšku, z duchu... Aj on je, aj noob má. Prečo má aj noob? Tak, to je karma. Ale ja som spolu. Všetko najlepšie. Roblox, ty máš dneska na rodiny. Pozaj, ty máš. Ty všetko najlepšie, Roblox, veľa šťastia, zdravia, lásky, požehnania, nech sa ti v živote darí a veľa výbaksov. To sú len 4, áno. Dobre. No to vyhrá. Tento typ, ja som si myslel, že to bude tento. Pajda, pajda možno. Nie, Olik to vyhral. Nie, Pajda a Olik. Pajda, Pajda to vyhral. GG. GG chlapci, Pajda vyhral si, kámo. 3,